No, dobrý deň priatelia, takže nám prišiel tento čisto nový svetový unikát Good Test, takže ideme môjmu Lackovi odmerať, aký je jeho stav mikrobiomu, aby vedel, ako sa on potom o tie svoje črevá postarať. Takže pekne si ho rozbalíme, je takýto pekný fialovej farby, lebo tie ostatné testy majú, každý má svoju farbu. Test na vitamín D je žltý. Test na chronické zápaly by som mohla povedať, ten je taký červený a test na predispozíciu na cukrovku je zelený. Takže takto sme si to pekne rozobrali. Tu máme k tomu zabalenú hygienicky odberovú sadu. Takto to vyzerá. Môžete vidieť, že to má dve časti, ktoré si od seba oddelíme, pretože ten test je anonymný. Takže je tu kartička, na ktorej je jedinečné číslo, ktoré má každý iný. To tu Lackovi necháme, podľa nej si potom následne bude vedieť pozrieť svoje výsledky na internete, keď zadá ten kód. A to isté číslo je tu pod týmto čiarovým kódom a sem, neviem, či vidíte, do týchto dvoch koliesok nakvapkáme Lackovú krv. Takže ideme vycediť trošku. Už si predtým umiel ruky, lebo pravdou je, že ma až na poslednú chvíľu napadlo, že si natočíme z toho toto video, aby aj iní vedeli, ako sa to robí. Takže vyberieme si veci. Vyberieme dezinfekciu. Poprosíme Lacka o jeho prst, ideálne tento, pretože tento prst, neviem, či vidíte, otoč ruku, tento prsteník mi šepká, používajú ľudia najmenej a preto nemajú na ňom takú zhrubnutú kožu na prste. Takže toto si odložíme. Teraz si otvoríme túto ihličku, trošku mu šťúrime do prsta, no a je to, otočíme ruku dole hlavou, nedávame vysoko, lebo nie do kopca krv prúdi. No Lacko je samostatný, takže on mi s tým pomôže rád, nemusíš silno tlačiť, len počkaj, kým krv začne prúdiť, nedotýkame sa, výborne. Jednu už máme, krv mu tečie úplne superácky, vynikajúco. Môžete vidieť, že teraz mu dáme, aby mu náhodou aj črevá nevytiekli, tak to si pritlač. Takže môžete vidieť, že sme nakvapkali krv takým spôsobom, aby bola aj na druhej strane, pretože stroje, ktoré to v laboratóriu Vitas v norskom Osle diagnostikujú alebo vyšetrujú, alebo neviem, ako to mám nazvať, potrebujú, aby cez ten papierik to prešlo. Teraz to trošku necháme vyschnúť, pretože to je vlastne krvný test na mikrobióm zo suchej kvapky krvi, takže vlastne tieto dve kvapky krvi sú tu, pretože jedna je na diagnostiku a druhá je kontrolná a pokiaľ to len taká pikoška, pokiaľ by nevyšli úplne na 0,01% rovnako, tak sa ten test opakuje, pretože laboratória Vitas sú tak kvalitné, že menšiu odchýlku by netolerovali. Takže vlastne v takejto kvalite tieto testy máme. Takže trošičku sme to odvetrali, aby to vyschlo. Teraz to zabalíme do tejto, alebo zasunieme naspäť do tejto obálky, v ktorej to bolo. Teraz to samozrejme, keďže je to biologický materiál, tak tu máme na to pripravenú obálku na biologický materiál, ktorú musíme otvoriť. Vo vnútri sa nachádza vrecuško, neviem, či ho vidieť, ktoré odsaje prebytočnú vlhkosť, ak by tam ešte nejaká vznikla. Vložíme tú našu vzorku do tejto obálky. Za ten zips, ktorý tu je, pevne zatiahneme a zabalíme takisto do pripravenej obálky, ktorá vidíte, že má fialový pásik, čiže je to tiež pripravená obálka z tohto testu, ktorý je teda na mikrobiotu alebo mikrobióm. No, zabalíme to. Tak, a teraz už len Lacko pôjde na poštu
A môžete vidieť, tu si prečítať, pošle to do laboratórií Vitas, ktoré sú v Norskom Osle, a za také 2 až 3 týždne, podľa toho, koľko týchto testov z celého sveta tam príde, tak vlastne na základe tejto jeho kartičky a tohto jedinečného čísla, úplne vám ho nejdem ukazovať, nemusíte vedieť jeho testy, tak bude vedieť svoje výsledky a podľa toho, ukazujem vám to opačne, a podľa toho sa bude vedieť zariadiť, akým spôsobom má dobre nakrmiť tie svoje baktérie v bruchu, aby mu tam dobre fungovali a aby sa mu teda žilo lepšie, pretože mikrobióm v bruchu nám nespôsobuje len to, či nás bolí brucho alebo neboli, alebo či máme zápchu alebo nebodaj hnačku, ale vlastne od stavu našich čriev závisí aj to, ako nám funguje mozog, nervový systém, imunita. Jednoducho stav tých čriev má obrovský význam pre náš život. Takže tu máte aj, trošku mám bordel na stole, ale tu máte aj návod v každom teste, takže môžete si prečítať o tom viac, je to tu v každom jazyku, pretože tieto testy sa posielajú do laboratórií Vitas z celého sveta. A treba povedať, že takýto test, kde mikrobióm zisťujeme konečne z krvi a nie zo stolice, existuje na svete len 2 týždne, pretože firma Zinzino takýto test vyvinula ako prvá na svete za éru ľudstva. Doteraz každý sa musel šprtať v stolici a zisťovať to tak, čo treba povedať, že toto vyšetrenie nie je úplne presné, pretože kým tá stolica z tela vyjde, tak už to nie je úplne ono, už to nie je úplne presný ukazovateľ. Takže teraz toto Lacko pošle na pošte, ja zbalím tento bordel a o také 2 týždne budeme vidieť, že ako to dopadlo. Ďakujem.